Robíte zo mňa a z môjho otca podvodníkov. A vy zo mňa naivnú obeť? Pokiaľ si ja pamätám, nikdy sme našim pacientkám neaplikovali nekvalitné, lacné verzie vnútromaternicových teliesok. My sme špičková klinika. A čo, ak si všetko nepamätáte? Čo tým naznačujete? Že mi do očí klame vlastný otec? A neklame? Keď ste na účet nemocnice prijímali štedré sponzorské dary, neboli ste zďaleka taká podozrievavá. Ja chcem iba dôkaz, že s tým nemáte nič spoločné. To chcem tak veľa. No, moje slovo vám ako dôkaz stačiť musí. My sme čistí. Áno. To som si myslela zo začiatku aj ja. Ale keď nám na účet začalo pristávať stále viac a viac peňazí, bez toho, aby som o ne prosila... Ale prijali ste ich. Áno, prijala. Lenže ak vyjde najavo, že hlavným sponzorom tejto nemocnice sa stal človek, ktorý bol obvinený zo škandálu... Vám je proste podozrivý otcov dobrý úmysel. Investovať na Slovensku a časom si tu otvoriť kliniku. Áno, a schovať sa na nej pred zákonom, pretože tu nie sú zďaleka tak tvrdé zákony ako v Austrálii. All right. Mama má narodeniny. Uh-huh. Ja som premýšľal, že za ňou vycestujem. Aj so Zuzanou, ale manželka odmieta. Pozrite sa. Ak teraz vycestujem za otcom, porozprávam sa s ním a prinesiem vám k nohám pravdu, uveríte mi, že v tom nie sme namočení. Ako bude vyzerať tá vaša pravda? Doklady. A operačné protokoly, kópie. Všetko, čo potrebujete, budete mať skôr ako austrálska polícia. Výborne.